super nízke ceny. To je Lidl. Preto už od pondelka v ponuke banány so zľavou až 41% iba 99 centov. Nescafé Classic alebo Crema len 5,49. Spišské párky iba 2,99 za 500 gramov a zmrzlina v kornútiku rôzne druhy len 33 centov. Darček obranie je späť. Skenuj kartu Lidl Plus a zbieraj skvelé darčeky zadarmo. Za každý dosiahnutý cieľ získaš darček podľa svojej chuti. Lidl. Správna voľba.